Ako sa vraví, absolútny veget ide z tejto pesničky. Bruno Mars do Lazy Song, podľa mňa ideálne na víkend, asi pravdepodobne len vyložiť si nohy a počúvať Fan Rádio. Teraz je 9 hodín 36 minút a do štúdia Fan Rádia sa opäť votrel Marek. V rannej show Fan Rádia sme vám slúbili, že vám ponúkneme aj taký program na víkend, teda Marek vám ho ponúkne. Myslím si, že to bude jedna veľkolepá motoristická akcia. Dúfam, že sa nemýlime. Marek, vítaj. Nemýlite sa. Ahojte. Už dnes sa začína na pretekárskom okruhu Slovakia Ring veľká cena Slovenska. Viac mi už prezradil jeden z pretekárov, Matej Homola. Tak tieto preteky budú iné v tom, že to je jeden z najprestížnejších podnikov na Slovensku, vlastne na okruhoch. A zíde sa tu celá slovenská špička vo všetkých kategóriách a slovenských organizátori dokázali dotiahnuť aj prestížny európsky šampionát FIA GT3, takže fanúšikovia určite budú nadšení a dúfam, že aj my. Dnes sú na programe teda kvalifikácia, potom zajtra a v nedeľu sú jednotlivé preteky naplánované už od rána od 8 hodiny. A v ktorý deň je atraktívnejší ten program? Ťažko povedať, ale v sobotu dopoludnia sú preteky GT3, ktoré sú určite najprestížnejšie v rámci celého podujatia. FIA GT3 European Championships je šampionát športových vozidiel v súčasnosti, ktoré majú povolené základné úpravy oproti tým sériovým modelom, vďaka čomu sú ich výkony vyrovnané a samotné preteky bývajú divácky veľmi zaujímavé. Medzi značkami aut, ktoré máte v pretekoch možnosť vidieť, budú napríklad Lamborghini, Aston Martin, Ferrari, Mercedes či Porsche. Jasné, len čo sa týka výslovnosti Lamborghini. Alebo my, čo ich máme, doma hovoríme skrátka Lambo. Áno, ty máš krásnu maketu, čo si vystrihla ešte z kamaráta. Bol to môj najlepší kamarát, je mi ľúto, že som ho takto zneužila. A čo nejaký sprievodný program? Bude aj ten, pripravená je adrenalinová či akčná zóna zábavy pre nadšencov, interaktívna zóna pre deti, ďalej relaxačná zóna pre dámy, možnosť využitia wellnessu a kempu v nedalekom akvaparku, kam sa potom pohodlne dostanete kývadlovou dopravou priamo zo Slovakia Ringu a mnoho iných atrakcií. No, čiže celé rodiny si tam nájdú niečo. Jasné, takže aj dámy tam majú relaxačnú zónu. Hneď vedľa to, a tam im budú robiť nechty. Ale dobre, mne sa ten Slovakia Ring ako páči. Ja som tam raz bol teda v aute, aj som išiel, aj som vyletel z tej teda... Fakt? To dosť nakrutý? No. Ale teda ja som nešoferoval, sedel som vedľa, ale skončili sme... Taký mladý chalan, bože, bol tu u nás. Aha, dobre. Ďuj. Viem, ktorý. Nikolás Sarkozy. Kvašaj. To ste počuli moje svedomie. Ktoré si spomenulo. Máme veľa skvelých pretekárov, takže už sme počuli rozprávať aj Mateja Homolu a budete sa môcť pozrieť na veľa skvelých aut, ľudí a zažiť pekný víkendový program. Ešte raz, bude to kde? Slovakia Ring. Orechová Potôň. Fajn. Marek, ďakujeme za informácie. Pokračujeme v rannej show Fan Rádia.